Pekne, milí priatelia, dnes sme z iniciatívou Miesta preč navštívili skládku komunálneho odpadu v dedinke Dubová. A skúsime vám ukázať, že na skládkach končí naďalej aj odpad, ktorý je veľmi dobre recyklovateľný, a to je škoda. Povedz, Petra, čo tu také ťa prvé zaujalo z tých našich nálezov? Keď nejakému odpadárovi poviem, že idem na skládku, tak ich napadne, ideš vlastne k odpadovému moru. Že tak ako mnohokrát spájame si more s čajkami, tak pre správneho odpadára aj to more odpadkov je reálne spojené s čajkami, čo je veľmi zaujímavá vec, ktorú vnímame. Takže čo ma napadne, je to, že vlastne my vytvárame aj nový ekosystém, kde začínajú žiť živočíchy, ktoré predtým samozrejme v odpadkoch nikdy nežili. Takže sa s tým vedia aj živiť, čo je samozrejme extrémne zlé pre život akéhokoľvek živočícha. Čo tu vidíme? Problémom je, že vidíme tu viac menej všetko, čo sem nepatrí. Málo kto si uvedomuje, že do zmesového komunálneho odpadu patrí odpad, ktorý už je netriediteľný. A čokoľvek, na čo my siahneme, veď skúsme. Napríklad toto. Kopa papiera vyzerá, ako keby bol dokonca pôvodne vytriedený. Presne tak. Alebo je tu dokonca zálohovaná fľaša. Zálohovaná vlastne. PET fľaša, ja sa tu premiestním. Kamera môže prísť aj bližšie ku mne. Nenájdete tu nič. Takisto vidíme tu celkom dosť veľa sklenených rôznych obalov. Je to obrovská škoda. Takže my by sme naozaj chceli, tým, že vám ukazujeme v iniciatíve Miesta preč reportáže od všetkých možných slovenských, ale aj zahraničných recyklátorov, recyklácia naozaj je reálny proces a bez toho, aby sme správne triedili, sa nebudeme vedieť zlepšovať recyklácie, ešte máme rezervy. Takže ukážeme vám v ďalšom videu potom detailnejšie, čo sme tu všetko našli v nemom videu. A sledujte túto iniciatívu na YouTube kanáli INCIEN, Inštitút cirkulárnej ekonomiky, a YouTube kanáli Naturpak verejnosti. Ďakujeme. Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite.